Dobrý deň. Rád, že ste prijali naše pozvanie a odpovede na naše otázky. Mohli by ste na úvod povedať niečo o sebe bližšie? Čo konkrétne by to malo byť? No napríklad, odkiaľ pochádzate, čím sa zaoberáte, hej, vaša profesia, ako ste sa dostali do politiky? V krátkosti, pochádzam z Trnavy, narodil som sa v Trnave, tam som aj vyrastal, chodil som tam na základnú, na strednú, na vysokú školu, na pedagogickú fakultu, vtedy bola v koncom 70. rokov bola ešte pedagogická fakulta v Trnave, až potom neskôr prešla do Bratislavy, pretože patrila pod Univerzitu Komenského. Potom vlastne po absolvovaní pedagogickej fakulty som nepracoval ako učiteľ a nevykonával som teda toto povolanie, ale robil som v spoločenských organizáciách, robil som v kultúre, v športe. Samozrejme, že som sa oženil, potom neskôr mám jednu dcéru a pokiaľ ide o ďalšie nejaké moje pôsobenie, pardon, tak po roku 89, teda po Nežnej revolúcii, som najprv založil jednu veľkú spoločenskú organizáciu Zväz záujmových združení, z ktorej vzniklo ďalších 21 neskôr organizácií samostatných, napríklad to ako Folklórna únia, alebo sálový futbal, hokejbal a ďalšie, ale aj napríklad organizácie, ktoré boli zamerané na životné prostredie, nielen na kultúru, šport, ale napríklad aj na sociálne otázky a zdravotníctvo. Založil som tzv. Majetkoprávnu úniu na rozdelenie majetku, keď sa rozdeľovala republika na samostatnú Slovensku a Českú republiku, delenie majetku po SZM. Bohužiaľ, nepodarilo sa nám ustrážiť tých 2,7 miliardy vtedy v korunách, pretože odmietol bývalý vtedajší predseda vlády, pán Čarnogurský, to, aby sa tento majetok dal do junior banky, aby bol ako nepeňažný vklad, aby slúžil všetkým mládežníckym novovzniknutým organizáciám. Proste bol zásadne proti tomu. Takže on bol vtedy predseda vlády, hej, s ním sme rokovali a proste vôbec nereagoval na naše nejaké návrhy. A mám taký pocit, že neviem, či aj vedel, že presne o čom hovoríme, lebo mal asi iné starosti. Potom, nakoľko som samozrejme aj ja potreboval živiť rodinu a v spoločnosti sa teda náročnosť na aj nejaké finančné nároky na život sa trošku zvyšovali, tak som začal podnikať. Vybral som si oblasť nehnuteľnosti, mal som k tomu pomerne blízko. Veľmi rýchlo som do toho vošiel, naučil som sa aj nejaké právne otázky riešiť, či už zmluvy a tak ďalej a tak ďalej. A robím v tom doteraz viac ako 20 rokov. Teraz samozrejme posledné obdobie oveľa, oveľa menej. A pred zhruba 6 rokmi som začal znovu vykonávať takúto iniciatívu. Vrátil som sa k tým spoločenským organizáciám, k občianskym združeniam a začal som robiť pre občanov viacej, pretože už mi to aj moja finančná situácia trošku dovoľovala. A vedel som do toho dať aj svoje finančné prostriedky, čo som aj dával, pretože od nikoho tieto organizácie finančné neboli podporované. Založil som Národný inštitút rozvoja práce a sociálnej komunikácie. To bolo založené čisto na báze odborníkov. Je tam asi okolo 80 odborníkov, ktorí mi dnes samozrejme tiež pomáhajú pri mojom programe a mojej kandidatúre. Potom som založil stálu konferenciu organizácií tretieho sektora, čo je veľká platforma. S touto stálou konferenciou som člen Rady vlády pre mimovládne neziskové organizácie a člen Rady vlády pre prevenciu kriminality a ako vrchol tretia organizácia a to je veľká platforma, ktorá združuje viac ako 1000 organizácií zo Slovenska, je to občiansky parlament. A v tom občianskom parlamente som načrtol presnú víziu a presný, by som povedal, presný spôsob, ako zmeniť volebný systém, ako si občania predstavujú priamo demokraciu, ako si predstavujú výkon tej aktivity a tej iniciatívy, čo som spomínal aj na mojej tlačovke, to znamená to otvorené vládnutie, akým spôsobom by mali byť občania zastupovaní v Národnej rade Slovenskej republiky, akým spôsobom volení a ako vzor mala slúžiť táto organizácia, občiansky parlament. Vy ste človek praxe, ako sa dívate na tzv. Profesionálnych politikov, takých, čo boli celý v podstate svoj život v politike, nič reálne okrem tej politiky nerobili? No, závisí predovšetkým od toho, viete, odkiaľ ten politik vyšiel a s akými záujmami a s akými predstavami do tej politiky išiel. Či to bola len jeho osobná ambícia, alebo či chcel skutočne tú prácu vykonávať pre občanov tejto krajiny, a teda pre občanov Slovenskej republiky. A ide o to, že z väčšej časti, sa mi zdá, a možno je to teda veľmi veľká časť, sa mi zdá,
že sú tam tí politici len z dôvodu svojich vlastných záujmov. Ale nájdu sa aj výnimky, to by som bol veľmi nespravodlivý, ktorí skutočne sa snažia robiť niečo aj v prospech občanov, ale sú prevalcovaní tými, ktorí nemajú záujem. Tými sú prevalcovaní. Takže pozerám sa na to tak, že človek bez nejakej praxe, ktorý sa nemusel starať o seba, ktorý je celý život platený zo štátneho rozpočtu, či už ako úradník, nielen v rámci Slovenska, ale aj možno mimo Slovenska, keď pôsobil a tak začínal, tak sa dostal do politiky, ten v podstate v Národnej rade alebo vo vláde veľmi nemá čo hľadať, pretože musí ten človek nutne poznať, aká je prax, musí poznať život občanov, musí poznať podnikateľov, akým spôsobom sa podniká, či sa vôbec dá podnikať ešte, myslím teraz na našich podnikateľov, nie na tých, ktorí majú neustále výhody a daňové prázdniny takmer permanentné. A keď ich prestanú mať, potom sa vyhrozia, že vážení, ale ako my odtiaľ to rýchlo zdúbkáme, tak potom ako všetky špeciály naše, teda ten jeden lieta po celom svete, aby sme rýchlo podpísali nejaké zmluvy, ktoré sú aj tak nevýhodné pre nás, aby tu len zostali. Aký by podľa vás mal mať budúci prezident vzťah k občanom? Absolútne otvorený, priamy. Občania by mali mať k nemu prístup takou formou, akou sa dá, lebo nedá sa samozrejme dennodenne hovoriť s každým človekom alebo s každým, ktorý má nejakú sťažnosť alebo nejaký návrh. A ja mám takú predstavu, že pri každom vyššom územnom celku, teda myslím pri kancelárii a pri úrade toho vyššieho územného celku, či už priamo na tom úrade alebo poblíž toho úradu, v areáli toho úradu, sa otvorí 8 prezidentských pobočiek, pobočiek prezidentskej kancelárie. A tam budú ľudia, pozor, ale nezvýši sa tým pádom počet pracovníkov, hej? Lebo ten počet pracovníkov je dostatočný. Len to oddelenie alebo ten úsek styku s občanmi sa trošku prerozdelí. Ten bude väčší. Keď si to zoberiete, je 8 krajov, 8 krát 3 je 24, že? V Bratislave to môže byť tam, kde to je. To znamená, na čo robiť ešte ďalšie sídlo? To znamená, 21 ľudí bude delimitovaných na vyššie územné celky. A tí budú dennodenne v styku s občanmi a budú presne počúvať ich názory. A minimálne, by som povedal, 8 krát do roka, to znamená, každý rok na jednom vyššom územnom celku prezident by mal zvolať, a ja som toho názoru, že ja to určite budem zvolávať, keď mi dajú ľudia hlas a budem zvolený, aj starostov, aj poslancov, aj poslancov vyšších územných celkov, aj poslancov mestských, aj poslancov obecných, alebo starostov, primátorov a predstaviteľov vyššieho územného celku, aby sme si povedali, či sa to niekam posunulo alebo neposunulo, či dobre počúvajú hlas občanov, čo vlastne riešia, prečo napríklad len v 4 krajoch sú veľké strategické zahraničné podniky, prečo sa nestarajú napríklad o zamestnanosť vyššie územné celky, lebo to nemajú v agende. Lebo to je základný problém, je zamestnanosť. Z toho všetko vyplýva. Všetko zlé teda, keď je nezamestnanosť. Je? A proste ďalšie a ďalšie záležitosti, čo sa týkajú. To, čo vlastne vyšší územný celok rieši, pretože má pod palcom aj školstvo, má pod palcom dopravu, má pod palcom zdravotníctvo a ďalšie záležitosti, ale musí mať pod palcom aj prácu. Keď sa má ten vyšší územný celok starať o rozvoj toho regiónu, tak musí proste plniť všetky úlohy, nemôže sa z toho vyzúvať. Či to má v pravom, on si musí žiadať tie právomoci a tie povinnosti. Takže ako napríklad vyšší územný celok spolupracuje s úradmi práce, ktoré sú v jeho regióne? O tom to nefunguje, to je o ničom. Viete, a ďalší, a ľudia to proste jednoducho chcú, ľudia to potrebujú, ľudia to žiadajú. A veľakrát prostredníctvom tohoto môžu nadobudnúť vzťah k vyššiemu územnému celku, lebo ten vzťah k tomu vyššiemu územnému celku, vy ste boli kedy naposledy na Vúcke? Tam, kde bývate? Na Vúcke, ja som, nebol som tam niekdy. No vidíte. A ide o to, že aj a keby vás tak napadlo, že pôjdem tam, viete, čo by ste tam mohli riešiť a s kým? No, toto je ten problém. Ja vás neskúšam. Ja len hovorím, že toto občania proste jednoducho nevedia. To je tak, ako keď chcete vstúpiť do nejakej strany alebo do nejakého spolku a neprečítate si stanovy. Hej, ale to nemyslím teraz na vás. Ale otázka je, či je vôbec čo si prečítať. Že? A v tomto prípade si myslím, že aj preto to občanov nezaujíma, lebo ani veľmi nie je čo si prečítať. Väčšinou, čo sa v médiách, no, tak ale o Kotlebovi, viete, to je, poviem vám to tak, bol som deň pred voľbami, pred druhým kolom volieb do VUC v Banskobystrickom kraji. A čo som najviac počúval, tak som najviac počúval takéto ponosy
ľudí. Pred 10 alebo 15 rokmi bolo v obci 400 bielých občanov a 100 Rómov. Teraz je tam 400 rómskych rodín, alebo 400 Rómov a 100 bielých občanov. Hej? Obce vymierajú, vysťahovávajú sa ľudia. Nikto to nerieši dlhodobo. A keby som vám mal povedať taký nejaký môj názor na Banskobystrický kraj, myslím si, že tí, čo tam boli predtým zvolení do funkcie, vo vyššom územnom celku do funkcie predsedov, tí to zbabrali. Totálne. A začalo to tým pánom, ktorý bol voľakedy rektor univerzity, Mateja Bela, ktorý to dal do červených čísel a ktorého ten kraj veľmi nezaujímal, ale zároveň bol aj podpredseda jednej veľkej strany, ktorá je dnes vládnúca strana. A ten druhý bol viac europoslanec ako šéf vyššieho územného, respektive predseda vyššieho územného celku. A tam treba hľadať niekde základ problému. Lebo nemôžeme byť si byť 100% istí, že my sme tu neomylní a my sme tu majstri sveta za to, že máme v 6 alebo 7 krajoch predsedov ľudsky, že ľudia žijú, ľudia vedia, čo sú dennodenné problémy a starosti a posudzujú to dennodenne. Ešte sa vrátim k tej predchádzajúcej otázke. Kdy vám ako prezidentovi budúcemu ano. Pred palácom začali stanovať protestujúci občania, ako by ste zareagovali? No, veľmi jednoducho, závisí od toho, proti čomu by protestovali. No. To závisí od toho. Tak skúste mi povedať príklad, ja vám na to odpoviem konkrétne. No, Bratislava bolo v poslednom čase to dala protestovať. No, ale konkrétne povedzte, proti čomu by protestovali, proti lebo systému, ja... Napríklad, proti systému akého? Teda, proti systému kapitalistickému, proti systému socialistickému, proti systému komunistickému, lebo akému systému? Asi kapitalistickému, proti systému, ktorý funguje dneska. Hej. Proti korupcii, treba všeobecne... Vedeli by ste sa ako stredovčaní a povedzme, akí boli nahnevaní? Ja vám poviem. A prečo by som sa mal báť? Lebo v súčasnosti, ako moja skúsenosť, že druhá väčšina politikov, či sú tu poslanci... Nie, to není strach. Ja vám poviem, čo je to. Sa boja. To nie je strach. Neberte to vzlom, to nie je strach. To je nezáujem. Lebo každý jeden ústavný činiteľ má zo zákona nejakým spôsobom určenú, že toto je jeho ochranka a tá, či on chce alebo nechce, tá musí byť pri ňom vždy. Ale tu teraz vôbec o to nejde. Tu ide o to, že je vôbec otázka, čo by bol ten základný problém. 100% by som urobil to, že prosím vás pekne, vyberte si troch alebo piatich, poďte dovnútra, pokiaľ by to nebolo samozrejme úplne o polnoci a keby som bol samozrejme doma, hej? Že by som teda mohol uradovať. A povedzte mi, čo vás trápi, ukážte mi, čo máte, aký problém a aké navrhujete riešenia. To je základ. Veď v čom je problém? A ostatní buď nech zatiaľ tam protestujú, kričia, alebo sú zatiaľ ticho, kým sa vrátite, to už nechám na nich, na tých organizátorov. Ale za žiadnych okolností by som nedovolil jednu vec. A poviem vám akú. Lebo zákonne je ustanovené, a v zákone je ustanovené to, že občania majú právo na vyjadrenie občianskej nespokojnosti. Hej? A tá sa musí vyjadrovať tiež určitým spôsobom podľa zákona, ale musí mať samozrejme hlavu a petu. Lebo ja keď idem niečo riešiť a idem riešiť, a pozor, ešte ďalšia vec je, keď takýto názor vznikne, a keď takýto buď organizovaný, alebo registrovaný, alebo neregistrovaný, alebo takýto spolok, alebo takáto nejaká záležitosť vznikne, že sa dá dohromady x ľudí a dojde protestovať, to je jedno, nech je 10 alebo 100 tisíc. Treba dávať na jednu vec veľký pozor. Kto má záujem na tom, aby tento protest narušil? Kto má záujem na tom, aby takéto záležitosti neboli, aby sa občania nemohli takýmto spôsobom vyjadrovať? A či náhodou takí ľudia nie sú v tomto kolektíve? A to by som bol veľmi rád, že tá partia, ktorá príde za mnou, mi toto 100% zaručí, že sú to ľudia, ktorí naozaj sú zodpovední za to a sú poverení so mnou rokovať. A to by urobil tak každý. A potom... Samozrejme, ideme vážne venovať sa tomu, áno, toto je problém, takéto máte riešenia a takto to viem vyriešiť, alebo takto to viem vyriešiť hneď, alebo do určitého času. Toto je základ, lebo viete, tých protestov bolo do bludu teraz všelijakých. Čiže vy sa dívate istým spôsobom kriticky na niektoré protesty? Nie, ja sa vôbec nedívam kriticky na protesty. Ja si myslím, že tie protesty sú v poriadku, ale musia mať systém a hlavu a petu. Ja som debatoval, poviem vám, ja som mal rôzne debaty s rôznymi protestujúcimi, ktorí boli pred Ficovým barakom, ktorí boli pred univerzitou, ktorí boli neviem kde. A keď sme sa stretli, tak naraz som zistil, že veď oni medzi sebou sa nevedia dohodnúť. Že ten taký jeden má taký názor, ten má taký názor, ten má taký, a toto tak nebude, a ty si povedal vtedy,
Ja pozerám, hovorím, prepáčte, prečo sme sa tu zišli? Čo do mňa potrebujete? Ja veľmi rád vám pomôžem. Aj mám aj riešenia. Ale ja neviem, komu to mám povedať, lebo neviem, kto tomu teraz momentálne šéfuje a kto je ten, kto počúva, alebo kto je ten výkonný. Čiže ja som vôbec není proti tomu, aby ste si nemysleli. Ešte raz hovorím. Občianska nespokojnosť zákonne sa dá vyjadriť veľmi elegantne, veľmi dobre a dá sa veľa vecí, obrovské množstvo vecí tým napraviť. Ale musí to mať ten vnútorný systém, musí to mať hlavu opäť, musí to mať obsah a musí to mať východiska. A ja v tom viem aj robiť, aj poradiť. A keď sa niekto na mňa obráti a má to hlavu opäť, veľmi rád v tom budem pomáhať a veľmi rád v tom poradím. Takto som to myslel. Myslíte si, že občania na Slovensku sú schopní rozhodovať o verejných záležitostiach? 100% áno. Vy ste mali aj na počovej konferencii, ste spomínali priamu demokraciu. Áno, áno. Môžete tam bližšie o tom niečo povedať? Aké boli vaše iniciatívy v tomto? V rámci priamej demokracie? To je ten občiansky parlament, lebo som načetol presne v občianskom parlamente, ako môže výkon priamej demokracie fungovať. Bol by som rád, keby ste mali chvíľku čas a pozreli sa na stránku občianskeho parlamentu a na formu zastúpenia. Ja len poviem jeden príklad. Len ten môže byť tzv. Poslanec občianskeho parlamentu, ktorý v okrese, lebo je 79 okresov a 8 vyšších územných celkov, kto dostane poverenie od 10 občianskych združení z príslušného okresu. Vtedy môže byť poslanec občianskeho parlamentu, pretože donesie ozaj potvrdenie alebo nejak deklaratívne na papiere vyjadrenie, že áno, ja som ten, ktorý vyjadrila, ja neviem, okresná folklórna únia, okresná, ja neviem, únia poskytovateľov sociálnych služieb, okresná únia, ja neviem, športovcov nejakého športového klubu, čo sú na základe zákona založené a registrované organizácie. A vtedy ideme riešiť spolu záležitosti a vtedy má ten pravoplatný hlas. To znamená, aj v tej Národnej rade Slovenskej republiky musí byť človek, ktorého občania z okresu poznajú. A to neznamená, že to musí byť vždy politický kandidát. Práve naopak, ja si myslím, že to musí byť človek, ktorý tam je mienkotvorný a ktorý sa vyzná v problematike. Tým pádom občania presne budú vedieť v okrese, toto je náš človek a on musí byť 2 týždne z mesiaca v Národnej rade, tam musí uradovať a hlasovať a robiť všetky tie úkony. A 2 týždne z mesiaca musí byť v kancelárii. Viete o tom, že poslanci majú kancelárie v okresoch? Okresoch? Áno. Ja som v tom Bratislave majú. No ale viete, že majú aj v okresoch? A že ich platia? A že tam platia pomocníkov? To neviem. A že to vôbec nefunguje? A že niektorí majú 2-3 pomocníkov a sú im na nič? Akurát teraz im pomáhajú niektorým tým poslancom pri voľbách? A pomáhajú im pri kandidatúre? A ani ľudia to nevedia. A to je to, že viete, my sme si neprečítali tie stanovy, my sme si neprečítali ten predpis veľakrát a my si ho musíme prečítať a potom vieme, koho máme pred sebou a čo treba naprávať. My sa musíme s tým najprv oboznámiť. Čiže keď to vieme, to sa týka aj ľudí a priamej demokracie, keď ľudia nevedia presne, čo je to priama demokracia a nevedia tým pádom, ako ju majú vykonávať, tak ju ani nebudú a budú to pokladať za zbytočný pojem a povedia, že to je zase nejaký výmysel a pánske huncutstvo, že ako sa hovorí v politike. Ale ani si nepredstavujem výkon priamej demokracie tak, že zvolí sa obecné zastupiteľstvo, hej, a naraz si povedia, že no, tak je tam Fero, Mišo, Anča, Jožo a Ďuro a tí majú pozemky na okraji nášho chotára. Tak tie pozemky preložíme bližšie k dedine a vytvoríme tam stavebnú zónu, aby sme ich mohli dobre predať. Ale nikto sa už nezamýšľa nad tým, že či to náhodou nie je záplavová zóna. Hej. Naraz príde veľká voda z takého malého potôčika, všetky nové domy tam podrie a všetci vykrikujú, že štát zaplat nám to. A kde je stavebný úrad? V obci. A kto to spôsobil? Srandisti, ktorí chceli predať svoj majetok a zúročiť ho veľmi dobre, hej, lebo mali ornú pôdu. A toto nie je výkon priamej demokracie. To je hlúposť, hlúposť, kde sa ľudia nevedia ozvať na verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, že to čo ste urobili. A ešte vám poviem jednu maličkosť. Viete o tom, že keď bude zvolený akýkoľvek prezident, že prostredníctvom referenda, alebo prostredníctvom takisto ľudového hlasovania môže byť za pol roka odvolaný? A to sa môže stať ale aj Národnej rade, to sa môže stať každému. A to sa môže stať aj vláde. A ľudia len frflu sedia v krčmách a rozmýšľajú nad tým, či si dajú 1-2 piva, kto ju zaplatí. To znamená, že ako, viete, a kto ich má k tomu motivovať? Veľmi náročné, v súčasnosti vyzberať 350 000 podpisov. Myslíte? My s tým máme skúsenosť, totiž sme za 2 roky vyzbierali 22 000, je to strašná drina.
A s tým súvisí naša otázka. Súhlasíte so zrušením kvóra na vypísanie referenda a so znižením počtu podpisov na jeho vypísanie? Súhlasím, ale vtedy, keď takéto referenda najprv budú odskúšané v okresoch a v regiónoch. Najprv. Samozrejme, pretože viete, kto zaplatí to referendum? My nevieme ešte na takej technickej úrovni, aby sme všetci takto od počítača hlasovali a aby sa to bralo a za platný hlas. Hej, lebo všetci by museli mať elektronický podpis. Ďalšia vec je ten systém, ktorý je systém evidencie, hej, ktorý momentálne máme, systém evidencie obyvateľstva. Polícia má iný, štatistický úrad má iný, ministerstvo práce a sociálnych vecí, respektive sociálna poisťovňa má iný, hej, ministerstvo zdravotníctva má iný. Nesedí to. To im nesedí, jednoducho, tieto počty. A ktorý je ten správny? Viete, a toto je to, že teraz si zoberte, že tým pádom, keď to nebude takto, tak to bude stáť obrovské peniaze. Pretože musí byť firma, musí byť výberové konanie, musia sa urobiť tlačivo, musia sa to všetko pripraviť, sú nejaké termíny a lehoty, dokedy a odkedy, čo treba vyhlásiť podľa zákona, hej, na takéto referendum. A tým pádom stále riskujete to, že na to referendum, pokiaľ tá otázka sa nebude týkať všetkých obyvateľov Slovenska a rovnomerne všetkých krajov, riskujete, že tam príde 5% a možno 5, 7 alebo 9 miliónov eur hájí zelenom a vy si akurát tak poškodíte veľmi ako organizácia alebo ako občianskí aktivisti alebo možno aj ako politická strana. Takže tieto referenda sa veľakrát organizujú len na oko, s výnimkou toho, čo ja hovorím o tom referendu, o tej petícii za zmenu volebného systému a zniženie počtu poslancov, lebo to je podľa mňa... Teraz máme okolo tých, jak som to hovoril minule, cez 50 000 podpisov. Ale vedia som za 2 mesiace s mojimi ľuďmi vyzbieral 34 000 na moju petíciu. Takže to, viete, však na to sú tie organizácie a ja vás veľmi rád k tomu prizvem. Môžete mi v tom pomôcť, veľmi rád budem, keď mi v tom pomôžete. Prostredníctvom portálu a prostredníctvom ako propagovania tohoto, hej, že o čo vlastne ide. Vedeli by ste si predstaviť priamo voľbu generálneho prokurátora alebo šéfa najvyššieho súdu? Pokiaľ by tomu ľudia rozumeli, tak áno. Len najprv si ľudia musia prečítať, čo vlastne generálny prokurátor má ako funkcia, čo všetko sú jeho povinnosti a akú spĺňa funkciu v štáte. A to je otázka, viete, lebo zoberte si, že sú veľmi veľké a vysoké štátne funkcie, ktoré majú byť nezávislé. A to závisí od toho, kto by tých kandidátov navrhoval. Či by to zasa navrhovali politické strany, alebo či by to boli nejakí občianskí aktivisti, aké by sa tam stanovili zákonné podmienky, koľko musí mať rokov praxe, akej praxe, či mohol byť predtým len notár, alebo mohol už bol niekedy prokurátor, alebo bol len sudca, alebo bol len obyčajný právnik niekde v podniku. Hej? Aké, čo všetko to zahrňa to, tie jeho vedomosti a to jeho vzdelanie, ktoré na to musí mať, aký musí splniť vek. Viete, že súčasný pán premiér chcel byť generálny prokurátor a ešte nemal 40 rokov a bola tam... To sa týkalo prezidenta vtedy. Nie, to sa týkalo generálneho. 45-40. Ale, no dobre, ale on chcel byť, ja hovorím o ňom, že chcel byť generálny, tak dobre, nesplňal vek, nebudeme hovoriť o rokoch, ale nesplňal vek. A to bol dôvod, prečo odišiel z SDĽ-ky. No ale ako, prečo by som mal mať dôvod na to, že nemám ešte vek, že by som mal odniekaľ odchádzať, však to je úplne normálna záležitosť, hej? Tak ja to len hovorím, pretože bol by som za priamu voľbu, ale ľudia by museli byť oboznámení, museli by vedieť, že čo vlastne ten generálny prokurátor, ako má byť nezávislý. Zoberte si ombudsmanku. Kým je menovaná ombudsmanka alebo ombudsman? Ombudsmanka, tak nevládou. No, Národnou radou a vládou, hej, hej? Ale na návrh niekoho. Tak ako bol predtým Kandráč, teraz je dotyčná dáma, ale ide v podstate o to, že ona vo svojich pravomociach, kto to vedel a kto to vie, že má právo povedať aj vláde slovenskej, a má podľa ústavy, jednoducho, keď ona nebude súhlasiť, vláda to nemôže vykonať. A kto to vedel? Naraz sa objavil problém, ona sa postavila, Kandráč sa 5 alebo 7 rokov nepostavil za takéto niečo, hej? Predtým, čo bol. No, ale Dubovcová sa postavila. Nedal jej hovoriť. No však v poriadku, ale vidíte, a teraz je dôvod na volačo. Hej? Teraz je na volačo dôvod. To znamená, že teraz ľudia majú dôvod si prečítať, že čo to má tá ombudsmanka alebo ten ombudsman, aké práva. Viete, lebo najlepšie je, učitelia nemajú dostatočné platy a zdravotníci. Každá jedna vláda sa teší tomu, že bude udržovať národ sprostý a chorý. Hej? A tým pádom
Ako, na čo by im to bolo treba vedieť? Hej? Máte nejakú školu dneska, kde sa vychovajú politici, okrem politologických rôznych fakult na našich 36 vysokých školách? 36 vysokých škôl mám. Úplná tragédia. A so vzdelaním ideme dolu kopcom. Máte, dobre, a tí politologovia, ako, kde sa uživia? Potom budú rozprávať nejaké bludy v televízii a v médiách, že oni majú taký názor, taký. A v živote neboli jeden deň v politike, alebo neboli nejaké priamej diskusii s politikom, alebo neriešili nejaký vážny občiansky alebo politický problém, ale si osobujú právo rozprávať o tom, ako Sparte sú, že akí sú oni múdri a hodnotiť. To je tak, ako literárny, alebo hudobný, alebo výtvarný kritik nikdy v živote nenapísal, nenamaloval ani nezložil jednu skladbu, hej? A dovolí si rozprávať o tom, že toto je hlupák, alebo toto tam nemalo byť a toto tam. To sú teoretici. Teórie už bolo dosť, treba ísť do praxe. No, Slovensko na tom nie je dobre z hľadiska korupcie. Myslíte si, že je to problém systému, alebo je to... Myslíte si, že je málo korupcie, alebo veľa? Keď hovoríte, že nie je dobre na to z hľadiska korupcie. A ešte raz sa spýtam, čo či si myslím? Či si myslíte, že je to problém systému, že je zle nastavený systém, alebo jednotlivcov, že máme zlých ľudí na zlých na funkciách? To je komplexný problém. Aj. Nie, to je totižto komplexný problém a je to problém aj ľudí. A predovšetkým ľudí a ľudských charakterov a problém základných morálnych zásad, hej? Lebo, viete, poviem príklad, napríklad rôzne organizácie pýtajú rôzne peniaze od rôznych rezortov a každý predkladá nejaký projekt. A každý sa snaží, aby tie peniaze dostal, aby mal z čoho žiť, aby mal z čoho ten projekt robiť, aby mohol poprípade tam mohlo mať aj svoje nejaké zamestnanie, aby mohol byť z toho platený. A keď vidí, že to oficiálnou cestou nejde, tak si hľadá všetky možné cestičky na to, aby tam našiel nejakého úradníka, ktorý mu to minimálne posúdi a posunie a pýta sa ho, či mu má teda z toho volať čo slúbiť, hej? Že keď to náhodou vyjde. A toto je v nás a to je zlé, ale to je prvý moment. A druhý moment, ja nikoho nechcem obvinovať, len bohužiaľ je to proste v človeku, je to v ľuďoch. To je od nejakého obdobia zakorenené v tých ľuďoch. A druhý problém je v tom, že ryba smrdí od hlavy. A keď ľudia vidia, že hore nikto nikdy za nič nebol potrestaný, za obrovské tunelovanie hospodárstva, za obrovské škody. Ja som ukazoval v televízii, keď som bol na TA3, som ukazoval jeden graf, že v 93. roku sme mali 153 strategických podnikov. Bolo to rovnomerne rozdelené vo všetkých krajoch. Ľudia mali prácu, tie podniky vzájomne kooperovali, stredoškoláci, ktorí boli odborne vychovaní na odborných učilišťach alebo odborných stredných školách, boli vychovaní a priamo školení na prácu v týchto podnikoch. Malo to náväznosť, tá teória na prax. A nielen stredoškoláci, ale aj vysokoškoláci. Mali sme vynikajúce stredné odborné školstvo. Všetko bolo v poriadku. A naraz za 20 rokov máme 5 strategických podnikov. Všetko sú automobilky, až na, dajme tomu, ja neviem, Slovnaft, alebo ja hovorím, že východoslovenské železiarne, respektíve US Steel. A v štyroch krajoch nie je nič. V štyroch je a v štyroch nie je. Hej. A kto to vlastne takto rozdeľuje to Slovensko? Kto to? Veď 37,5% na nezamestnanosť je v Rimavskej Sobote. Kto sprivatizoval tie podniky? Kto tie peniaze spreneveril? Kde sú napríklad peniaze, poviem vám, zo sociálnych podnikov? Išlo tam 800 miliónov korún na sociálne podniky na to, aby ľudí, hlavne rómsku, národnostnú menšinu, naučili pracovať, aby ich začlenili do pracovného procesu, aby získali pracovné návyky. Narazen obrovská bomba, proste sociálne podniky, to je voľačo zle, to sa nesmie dneska ani vysloviť, ale nikto už nepátra, kde je ten majetok, kto ho používa, kto ho vlastne dostal zadarmo, teoreticky ho používa zadarmo, bol zvýhodnený voči ostatným podnikateľom našim. A kde je tých 800 miliónov? Viete, a tam je základ toho, že ľudia vedia, že jednoducho politické strany sa medzi sebou dohodli a že toto bude tabu a jednoducho všetci majú maslo na hlave a 800 miliónov je hají zelenom. Viete, že sa odokryl veľký problém tunelovania tunela Branisko na technickom zariadení. Vyše miliardy, až miliarda a pol, Švajčiar jeden sa ozval, ktorý nedostal províziu, lebo ju mal dostať. Zabetonované. Pod betonovým deklikom nejakého kanála, hej? Nie, nie, nie. Ako sa to zmeniť? Ja vám poviem ako.
Veľmi jednoducho, každá jedna politická strana, každý jeden predstaviteľ politickej strany má svoje biele kone. Podobne ako mafia, len tí ich zahrabávajú pod zem a oni si ich živia v zahraničí. A tie biele kone spravujú majetok. Preto je nikto každý nepostihnutelný a nikto nechce na nikoho nič povedať, pretože v podstate sa mu nedá nič dokázať. Len už tá druhá fáza, to znamená odkrývanie tých bielých koní, odkiaľ to máš, chlapče? Kto ti na to dal poverenie? Odkiaľ máš diamantové nejaké bane? Odkiaľ máš 7,5 miliardy investované v Čechách? Odkiaľ máš 380 tisíc hektárov pozemkov na podvodoch z dedických konaní? Rozumiete? A toto je ten základný problém. Že ľudia vidia, že hore sa nič nedeje, nikto za nič nebol potrestaný a potom aj oni si povedia, však dovolíme si to aj my. Viete, čo mali urobiť s Miklošom? Veď Mikloš takmer zrušil daňový systém a výber daní. Veď to je jeden z najväčších podvodov, ktorý sa udial počas Radičovej vlády. Hej, a to je fakt. A to nehovoriac o tých prenajmoch. Tam sa teraz volá, čo deje. Ale myslím s tým človekom, ktorý tam akože povedal, že nebude tá budova, bude hen tá budova. Viete, to teraz je to trošku v médiách medializované. Ale ako narušiť vôbec výber daní a celý daňový systém, veď to sa nedá ani formou referenda. To si jeden človek dovolí, ktorý bol 4-krát minister. A z toho jedenkrát minister privatizácie, minister financií. Veď to je, viete na čo? To je nielen odstúpenie vlády, ale to je minimálne na vlastizradu. A trestné oznámenie z vlastizrady. To je výber daní. Ale nikto s tým absolútne nič nerobil. Ani vláda Roberta Fica s tým nič nerobila. Normálne sa na to vykašľali. Pretože asi nemohli. Pretože aj ten Mikloš, zrejme, aj celá tá predchádzajúca partia zasa by mohla urobiť takéto záležitosti v iných otázkach, v iných kauzách proti nemu. A toto treba vykoreniť. Viete, títo ľudia musia zmiznúť. A keď nie je prvá garnitúra postihnutelná, poďme sa pozrieť do zahraničia. Ktoré sú tie nadácie? Kto dostáva tie obrovské peniaze? Kto spravuje finančné prostriedky politických strán v zahraničí? Ako ich tam kapitalizuje? V ktorých bankách sú tí ľudia? Kde dostali miesta, že? Ich vyberači a pokladníci tých strán v európskych bankách. My máme normálne týchto ľudí, ktorí sú vlastne podvodníci na veľmi vážnych inštitúciách a finančných inštitúciách v Európskej únii. A to je dobré, to je v poriadku. Viete, ale na to treba poukázať a k tomu treba mať samozrejme dôkazy. Ale tie dôkazy... Ako ich získať? Veľmi jednoducho. Veľmi jednoducho. Veď existuje polícia, že ktorá by mala byť nezávislá. Len nemôže byť premiér krajiny aj generálny prokurátor, aj prezident policajný, aj prezident republiky, aj neviem čo. To nemôže byť. A keď to je, potom sa samozrejme dejú takéto veci. A keď sa nebudú diať takéto veci a pôjde sa normálne tak, ako sa ísť má, a pôjde sa s pravdou von, tak nastupuje druhá, tretia garnitúra. Viete, sú ľudia, ktorí majú na Kanárskych ostrovoch veľké domy, veľké vily, ktorí si tam pokojne žijú a získali to tým, že dostali za desatinovú alebo petinovú cenu nejaký strategický podnik, ktorý obratom predali a vôbec nemali absolútne záujem, že čo tí ľudia tam, ktorí tam pracovali. A nech skapu. Ale ja budem mať dom a budem si tam bývať a budem bývať na Kanároch a mám ich na haku. Prepáčte, že to takto hovorím. A to sa predsa niekedy udialo. To sa deje. A už dnes aj Európa, iné európske štáty, aj v Čechách, aj v Poľsku, aj kade tade, už sa trošku odkrývajú určité veci. A aj spätne idú po tom, že kto spôsobil tento úpadok, ako hovorí Hviezdoslav, toto zosurovenie mravov, že? Toto spôsobil. Poďme sa na to pozrieť. Len na to musí mať niekto trošku aj guráž a niekto musí o tom rozhodnúť. A myslím si, že keď by mal byť prezident nezávislý, mal by zastúpať občanov, tak on by mal mať tú pravomoc dať príkaz policajnému prezidentovi a dať príkaz generálnemu prokurátorovi, čo má robiť. Čiže vy by ste boli za silnejšieho prezidenta? Bez debaty. Lebo tým pádom sa nikdy nič nevyrieši, keď to je takto. Ale samozrejme, tá podpora tých občanov tam musí byť absolútne jasná. To nemôže byť despota, uzurpátor, to nemôže byť človek, ktorý si povie, že len ja mám patent na rozum. On musí mať proste svoj kolektív, ktorý povie, áno, toto je vhodné, tiež musí rozhodovať určitým spôsobom, demokraticky a povie, áno, toto urobíme a mám takú a takú podporu občanov. Čiže, ale tá forma sa vie určite nájsť, o tom som presvedčený, to mi verte. Je medzi kandidátmi niekto, komu by ste dali vo voľbách svoj hlas? Medzi prezidentskými kandidátmi? Áno, určite. Je.
Sebe. A okrem seba teda? Ani jednem. Ani jednem. A čo by ste na záver odkazali svojim voličom? Že im verím. Nevyžadujem, aby oni verili mne, ako to všetci píšu z billboardov, že im verím a že im odkazujem, že nastal čas, aby sa rozhodli správne. Ďakujeme za rozhovor. Ja ďakujem vám.